brať tú expanziu so všetkou serióznosťou, ale aj ľahkosťou, ale serióznosťou. Nerobiť to formou pokusu. Skúsim, uvidím, ako to vystrelí. To si nemyslím, že je dobré a vedie k želanému úspechu. Mať nadšenie, nájsť si lokálnych partnerov, nadchnúť ich pre svoju ideu a nastaviť sa na tú krajinu troška aj mentálne. A spoznať ten trh, spoznať tých ľudí a rozpoznať, čo sú tie ich výhody, čo je tá ich pridaná hodnota, ktorú vedia do nášho biznisu. Rozumiem. A čo mi pomôže. Dajme tomu ďalší príklad od klienta. Ten pochopil, a to veľmi správne, som ho veľmi za to chválila, že on má veľmi dobrý produkt, ktorý má tu na Slovensku veľké úspechy a už aj v Rakúsku. A on pochopil presne hneď na začiatku, že on nemôže to len so slovenskými zamestnancami, že tam musí mať niekoho, kto bude na telefóne lokálny a bude ovládať tú reč. A dajme tomu si odpozorovala, kedy sú v Rakúsku štátne sviatky, aby im cez štátne sviatky, alebo respektíve, keď tu sú štátne sviatky, aby im ten telefon niekto zdvihol. Rozumiem. Keď tam nie sú. To sú maličkosti. Proste sa pripraviť na ten trh a brať a toho zákazníka, lebo ten zákazník má očakávania. On očakáva, že sa bude ten podnikateľ o ňoho starať, povedzme to tak.